Vážený klub spotrebiteľov, sledujem pravidelne vašu reláciu a chcem vás poprosiť o láskavosť. Kupujem si tofu, pretože sa chcem stať vegetariánkou, ale niektorí ľudia vravia, že strava trvale bez mäsa je škodlivá. Mohli by ste nakrútiť niečo o týchto veciach? Napísala nám pani Čechová z Bratislavy a jej list bol i dôvodom toho, že sme dnes v Banskej Bystrici. Pán riaditeľ, vaša firma začala ako prvá s výrobou a distribúciou syru tofa. Je to pravda. Sojový syr tofu sme začali vyrábať pred 2 rokmi. Sojový syr tofu je rastlina bielkovina. Tak ako kravský syr vyrábame zo kravského mlieka, tak sojový syr vyrábame zo sojového mlieka. Sojový bôb má dosť veľa bielkovín, 38%. Je to ďaleko najbohatšia rastlina, ktorá dokonca predbieha aj mäso. Tieto bielkoviny potrebujeme dostať do vodného prostredia, získame sojové mlieko, zrazíme to a máme sojový syr tofu. Veríme, že sojový syr tofu sa postupne udomácni aj na Slovensku. Na významnú možnosť využitia tofu upozorňuje Výskumný ústav výživy v Bratislave, ktorý odporúča sojový syr v rámci prevencie, ale aj ako dietné stravovanie pri kardiovaskulárnych ochoreniach, cukrovke, pečeňových ochoreniach, vysokom tlaku, pri alergiách na mliečne výrobky a mnohých ďalších ochoreniach. Sojový syr tofu má výraznú schopnosť priberať chute a tak rozsah jeho úprav a použitia je takmer neobmedzený. Môžete ho variť, smažiť, dusiť, pripravovať z neho pomazánky, šaláty, ale aj múčniky, koktejly a krémy. Jeho zloženie a výživové vlastnosti ho predurčujú pre školské i predškolské stravovanie. Z množstva receptov, ktoré aj vám poskytne Alfa Bio v Banskej Bystrici, predstavíme aspoň jeden – zmes na špagety. Najemno pokrájanú cibuľku podusíme na oleji, pridáme postruhaný syr tofu, nezabudnite primerane posoliť, pridáme pretlačený cesnak, ochutíme sojovou omáčkou a chvíľku opäť podusíme. Ďalej pridáme rajčinový pretlak, takže teraz to dostáva tú správnu farbu. No a samozrejme pre krátkosť času nesnímame všetky fázy prípravy podrobne. Takto pripravenú zmes podávame so špagetami. Na ďalšie dochutenie môžete použiť kečup. V minulej relácii sme vám predstavili výrobky Oravskej televíznej fabriky. Spomedzi tých, ktorí nám napísali odpoveď na našu súťažnú otázku, vyžrebuje teraz zástupkyňa podniku, doktorka Matisová, mená 3 výhercov. Nech sa páči. Prvým výhercom je pani inžinierka Olga Ikrinská z Bratislavy a vyhráva. Naša firma jej venuje prenosný čierno-biely televízor Asta. Nech sa páči, druhú cenu. Nech sa páči. Druhú cenu vyhráva pani Dudášová zo Šišova. Dostane stolík pod televízny prijímač. A tretia cena? Nech sa páči. Tretiu cenu vyhráva inžinier Pitoňák z Košíc. Dostane nabíjač akumulátorov. Všetkým výhercom blahoželáme. Ja tiež.